V druhej časti tejto prezentácie by som vám chcel ukázať základné prvky, ktoré by sa mali nachádzať na dobrej predajnej stránke. Chcem vás previesť niekoľkými druhmi alebo typmi predajných stránok a na konkrétnych príkladoch vám ukázať, čo by sa malo alebo nemalo na dobrej predajnej stránke nachádzať. Samozrejme, aj v tomto platí, že kreativite sa medze nekladú, a napriek tomu, čo uvidíte alebo budete počuť, tak vo svojej podstate si môžete vytvoriť predajnú stránku presne podľa svojho gusta, dalo by sa povedať. Je ale dôležité uvedomiť si, že predajná stránka je niečo, čo vás reprezentuje, čo reprezentuje váš produkt alebo službu a preto by mala vyzerať čo najlepšie. Pri predaji čohokoľvek produktu, služby, dovolenky napríklad, rozhoduje to, že obal predáva. Preto by ste sa mali snažiť, aby vaša predajná stránka na prvý pohľad vzbudzovala dôveru. Aby tam boli prvky alebo elementy, ktoré tam naozaj majú myť, ktoré sú dôležité a ktoré akoby vytvoria dôveru v tom potenciálnom zákazníkovi. Pretože dôvera je kľúčovým prvkom, ktorý musí byť prítomný v predajnom procese. Ako náhle vám niekto neverí, nedôveruje, má pochybnosti napríklad o poctivosti vášho podnikania, tak samozrejme si žiadny produkt alebo službu od vás nekúpi a váš obchod, váš predaj tým bude trpieť. Ukážem vám niekoľko predajných stránok, niekoľko slovenských a niekoľko zahraničných a budem sa snažiť poukázať na tie elementy alebo prvky, o ktorých si myslím, že sú práve pre úspech tej predajnej stránky dôležité alebo podstatné. Takisto je ale dôležité povedať, že môže sa stať situácia, že napriek tomu, že máte dokonalú predajnú stránku, tak vám tá stránka nekonvertuje tak, ako by ste chceli. Konverzia znamená, že vám prúdia návštevníci na stránku, ale obchody sa neuskutočňujú. Tých dôvodov môže byť veľmi veľa, nechcem sa teraz púšťať do podrobností, prečo tomu tak je, ale napríklad sa môže stať, že váš produkt alebo vaša služba sa aktuálne nestretáva s potrebou trhu. To znamená, že ľudia nemajú potrebu povedzme vzdelávať sa alebo informovať sa v danej konkrétnej oblasti, v rámci ktorej ste vy ten produkt vytvorili. Alebo napríklad tá cena vaša je vysoká, alebo je zrovna na trhu v tej danej oblasti vysoká konkurencia a zákazníci si už napríklad podobný produkt, ktorý máte, vykúpili od niekoho iného. Takže to sú proste elementy alebo prvky, ktoré súvisia s trhovou ekonomikou.